A tie motorky, my sme sa teda trošku rozprávali pred nejakým týždňom, tak som bol zvedavý a zaujalo ma, že tie motorky, na ktorých jazdíš, nemajú brzdy. To je ako, mne sa to zdá šialené. To je ako možné? Áno, nemajú brzdy. Vlastne plochodrážna motorka je jeden veľký špeciál, prispôsobený čisto len na jazdu na plochodrážnom ovále. No a tým pádom, keď tam ideme stále na plný plyn a v šmiku, tak nejakým spôsobom to brzdenie by tam bolo skôr kontraproduktívne a nepotrebné, až nebezpečné možno miestami. Takže práve preto nemajú tieto plochodrážne motorky brzdy a vlastne zabrzdíme tak, že prejdeme tie naše 4 kola, uberieme plyn a vtedy tá motorka spomalí. No, alebo potom ešte zabrzdíš na nejakom superovi, to je tiež alebo na akože mantineli. možné. Alebo na mantineli. Vy máte tie mantinely vlastne také celkom mäkké, nie? Jak naše hokejové sú dosť tvrdé. Áno, od určitého času máme tzv. Nafukovacie mantinely, čo sú v podstate, čo je veľmi dobré, pretože naozaj ten úder do toho, či už dreveného alebo iného mantinelu bol dosť bolestivý, však to poznáš. To je jasné. A naozaj do tej nafukovačky tzv. Je to oveľa príjemnejšie, aj keď nikdy to nie je príjemné, ale zachránilo to už strašne veľa Kostí a vôbec úrazov. Takže... Isto áno.